Vítame vás pri sledovaní videa My športujeme, ktoré vám prináša sieť regionálnych novín My. Portugalský futbalista Cristiano Ronaldo sa stal najlepším strelcom v histórii európskych šampionátov. Kapitán obhajcov trofeje strelil jubilejný 10. a v zápätie 11. gól na finálových turnajoch v útorkovom zápase v skupine Euro 2020 do siete Maďarska. Najskôr v 87. minúte zvýšil z 11. vedenie svojho tímu na 2-0 a v nastavenom čase spečatil triumf Portugalcov na záverečných 3-0. Peter Sagan nechýba v nominácii tímu Bora Hansgrohe na Tour de France. Ďalší šprinter tímu Pascal Ackermann sa do finálovej osmičky nedostal. Lídrom nemeckej stajne pre celkové poradie bude Holandian Wilco Kelderman. Na najprestížnejšom trojtýžňovom etapáku bude štartovať aj Nemec Emanuel Buchmann, ktorý pre pád odstúpil v úvode tohto ročného Giro d'Italia. Spartak Trnava sa v prvom predkole Európskej konferenčnej ligy stretne s maltským FC Mosta. Utorňajší žreb rozhodol aj o tom, že Meška Žilina nastúpi proti gruzínskemu FC Dila Gori. Zápasy sa hrajú 8. a 15. júla. Oba slovenské kluby začnú doma. Dac Dunajská Streda odštartuje svoju púť v druhom predkole, ktorého žreb sa v sídle Európskej futbalovej únie vo švajčiarskom Lyone uskutoční v stredu o 13:30. Futbalisti uradujúceho slovenského šampióna SK Slovan Bratislava sa v prvom predkole Ligy majstrov stretnú s FC Shamrock Rovers. Írskeho súpera im prisúdil utorňajší žreb. Termíny zápasov sú stanovené na 6. alebo 7. a 13. a 14. júla. Slovan sa v úvodnom dueli predstaví doma, odvetu odohrá na pôde írskeho majstra v Dubline. Fitnessky a naturálni kulturisti z asociácie SANG súťažili na pretekoch v Maďarsku. Na Hungarian Imba Grand Prix 2021 v Tatabáni sa predstavili aj reprezentanti, medzi nimi viacerí zástupcovia nitrianskeho regiónu. Šaľan Erik Tóth sa vrátil domov s dvoma prvenstvami, pretože okrem svojej kategórie sa stal aj absolútnym víťazom podujatia. Miloš Volešák je žilinskej futbalovej verejnosti dobre známy. Trenčiansky rodák totiž tiež veľkou mierou prispel k 7. majstrovskému titulu v histórii MŠK. Aj keď to bude už rok, čo skončil s aktívnou kariérou, pri futbale naďalej zostal. Viac sa dozviete na myžilina.sme.sk. Získajte exkluzívny športový obsah z regiónov. Digitálnym predplatným pomáhate tvoriť aj My športujeme. Viac informácií na myregiony.sk.